Samsung pridal do svojej Galaxy rodiny opäť nového člena. Je ním smartfón so zvučným menom Alpha. Jeho decentný výzor si prináša elegantný kovový chlad, no zároveň príjemné rozmery a uchopenie. Ergonomicky totiž telefón naozaj dobre padne do ruky. Áno, dizajn je to prvoradé, čo Galaxy Alpha reprezentuje. V tomto prípade sa dizajnéri naozaj pohrali s modelom, ktorý vzbudil veľkú pozornosť. Na Slovensku mu pritom padli k nohám aj niektorí módni návrhári. Tí totiž presne k modelu Alpha priniesli aj kolekciu šiat. Displej zariadenia má veľkosť 4,7 palca a jeho rozlíšenie je HD Ready či 1280 na 720 bodov. Osvedčená technológia Super AMOLED pritom prináša dostatočný počet farieb, čím displej pôsobí naozaj živo. Aj vo vnútri smartfónu je to zaujímavé. Nachádza sa tu 8-jadrový procesor, ktorý má na starosti najnovší operačný systém Android KitKat. Ten využije 2 GB pamäte RAM. No a vnútorný úložný priestor vlastní 32 GB. Galaxy Alpha si nesie so sebou aj pomerne netradičné umiestnenie reproduktora. Tentoraz sa totiž nachádza na spodnej hrane a je tak súčasťou dizajnového rámiku. Priniesť by to malo lepší hudobný zážitok pri počúvaní hudby. Zvuk má teda voľný priechod a netlmí ho podložka, na ktorej by telefón ležal. Samozrejmosťou je už dnes fotoaparát. Ten predný, v podobe webkamery, si prináša viac ako 2 megapixely. Zadný, vyspelejší, až 12. V rámci fotografovania sa pritom stretneme s viacerými užitočnými režimami a funkciami. V rámci videa si zase vychutnáme UHD, alebo inak 4K záznam pri 30 snímkach za sekundu. Okrem micro-USB konektora sa tu nachádza aj bezdrôtové pripojenie v podobe Bluetooth, Wi-Fi a tiež NFC. Batéria má na pohľad možno menšiu kapacitu, keďže tá je 1860 mAh, no Alpha to bez problémov stačí. Môže sa totiž pochváliť s optimalizovanou spotrebou energie v rámci hardvéru vďaka softvéru. Okrem toho je tu i dobre známy režim extrémneho šetrenia batérie, ktorý poslúži v prípadoch krajnej energetickej núdze. Ak radi športujete, poteší vás podpora aplikácie S-Health, ktorá vám prezradí viac o vašej telesnej aktivite. O srdcovej činnosti vám zase čo to napovie snímač srdcového tepu na zadnej strane. No a na tej prednej je ešte jeden zaujímavý senzor, ktorý zase sníma otlačky prstov pre potvrdenie totožnosti na prístup do smartfónu. Stačí si len zaregistrovať svoj otlačok prsta v príslušnej aplikácii. Galaxy Alpha je teda nenápadne nápadný smartfón, ktorý poslúži rovnako dobre v biznis prostredí, ako aj náročnejším športovcom. Jeho prednosť a hlavne ergonomický dizajn však ocení určite každý.